Pellegrini dnes hovoril o útlme, že sme pred voľbami, že už by sa mali utlmiť ministri s predkladaním a končíme. A že už tak končiť nekončíme. S tými veľkými vecami nazveme to. S tým súhlasíte? Podľa toho, ktoré veľké veci máte na mysli, lebo ako hovorím napríklad o stavebnom zákone, pamätáte sa, ako to bolo ešte za vlády jednofarebnej. Ak si zoberieme napríklad stavebný zákon, viete, že vtedy, keď Smer vládol sám, tak vtedy museli stiahnuť ten zákon, lebo bolo k tomu, myslím si, že 200 alebo koľko pripomienok dosť vážnych. Takže preto si nemyslím, že na predposlednej schôdzi, že by sme to mali otvoriť a na poslednej o tom ešte rokovať. To znamená, že takéto veľké veci určite nie. Ale keď sú závažné veci, ktoré sa týkajú, určite také návrhy budú v rozpočtu Slovenskej republiky, tak o tom musíme rokovať. Voľbým lídrom Smeru má byť pán Peter Pellegrini. Pomôže to Smeru? Alebo oni hovoria aj o zvyšovaní koaličného potenciálu. Je toto lepšie riešenie z pohľadu zvyšovania koaličného potenciálu? Pán redaktor, vy si snáď myslíte, že Most Híd, ktorý teda má určité problémy a riešime, dá sa povedať, aj prípad preferencií, že budem sa starať o to, že ktorá iná strana, to jedno, či je koaličná alebo opozičná, má vlastne problémy a koho bude dávať na jedničku. Líder kandidátky, ale obvykle človek, ktorý zostavuje vládu alebo je premiérom, je pre vás priateľnejší ako premiér Peter Pellegrini ako Robert Fico v dnešnej situácii? Toto je rozhodnutie Smeru a komentovať to určite nebudeme. Pán Bugár, voľba ústavných sudcov, vy máte 4 mená, je už dohoda v koalícii alebo aspoň prienik, možno ste predbežne už debatovali alebo si vymieňali nejaké tipy? Viem o tom, že už niektoré mená padli, zatiaľ oficiálne som nič nedostal. Dnes o 3. budeme mať koaličnú radu a po koaličnej rade samozrejme budeme mať ešte aj klub. To znamená, že dúfam, že konečne sa nám podarí zvoliť dostatočný počet teda sudcov, kandidátov na ústavných sudcov. Budete trvať na verejnej voľbe? Pani redaktorka, ja už to hovorím, koľko, mesiac. Ja neviem, už viac ako mesiac. Ja viem, ale pán premiér ešte dneska sa tváril, že stále to není rozhodnuté, takže preto sa pýtam, či budete... Ale nemôže byť rozhodnuté, však rozhodneme samozrejme vtedy, keď otvoríme tento bod. A určite smeráci budú navrhovať, predpokladám, tajnú voľbu, za ktorú nebudeme hlasovať, tým pádom bude verejná. Ale toto už hovorím 3 mesiace a vyzerám ako papagaj. Budete sa mesiace hovoriť aj to, že bude niekto zvolený a stále nemáme ústavný súd. Čiže... No ale práve preto chceme, ústavný súd má, pardon. Polovicu súdcov. No áno, nemáme. To znamená, že je funkčný, ale nie až tak ako keby. Trošku nie. Trošku je funkčný. No ale čo si myslíte? Že prečo chceme verejnú voľbu? Že ak to niekto znovu bude blokovať, aby každý vedel, že to sme neboli my. Pán premiér povedal, alebo teda zaznela informácia, že sa zastavili tie vojenské veci, čo sa týka nejakých obstarávaní. Budete vy debatovať možno aj o zastavení aj vzhľadom na finančný vývoj a slova ministra Kamenického, aby sa tie zákony, ktoré boli predložené nad rámec ako minimálny dôchodok, automat, že aby sa možno ešte o tom porozmýšľalo, že či je vôľa koalícii to naozaj schváliť, keďže tam nástup 2021 prebýval pre budúcu vládu. No však práve preto sme to avizovali, že dobre v druhom čítaní buď prídu s takými návrhmi, ktoré budú, prepáčte, poviem, že normálne, znesiteľné aj pre budúcu vládnu koalíciu, alebo potom my to nepodporíme. Čiže v tejto podobe zatiaľ nie je pre vás nepodporiteľné? V tejto podobe to určite nepodporíme v druhom čítaní. Pokúsite sa presvedčiť koaličných partnerov ohľadom stratifikácie nemocníc, aby zmenili názor? Pani ministerka avizovala, že samozrejme ešte bude rokovať, aj dokonca sa mi zdá, aj pán premiér avizoval, že s koaličnými stranami chce o tejto záležitosti rokovať, my to podporíme.